No už si myslel, že neprídem, čo? Ale ja som tu zas. Dneska som tu s týmto čudom zeleným. A vlastne v poslednej epizóde sa zložil motor. Robili sa nejaké testovacie jazdy. Bol som to previesť prvýkrát. Mali sme odtedy aj nejaké poruchy, čuduj sa svete. Každopádne poruchy sa mi podarilo všetky vyriešiť. Poďme si ich teraz rýchlo prejsť a urobíme údržbu. Tak poďme na to. A možno, ak budeš poslúchať, pôjdeme dneska aj na výlet. No tak jo, stalo sa to, čo som si myslel. Je to teda roztrhnutý remeň. Takže ja som išiel, za mnou išli dva kamaráti na autách a dole kopcom išiel som asi 60 a proste zablokovalo mi koleso. A ja sa aj promyslel, že som zadrel, alebo čo. A ono nie, akože potom som počul, že akože motor, že si ide spokojne ďalej. Tak si vravím, že OK, dobre, nie? Že tak potom asi som nezadrel. No a chvála Bohu, nezadrel som, ale je tu remeň roztrhnutý. Na našťastie ma teda kolega Fúšer domov doviezol s autom, my sme mu to naložili do auta. Ale je to iba remeň, není to nič vážne, to je opravené za 10 minút. Teda záleží od toho, koľko bude trvať to odtiaľ vybrať, lebo keď to bolo dosť na to, aby mi to 60-ke zaseklo koleso, tak asi tam bude dosť pevne zaseknutý, no. Akože, on sa blok ale neroztrhlo, takže v pohode. No a ďalej sa mi podarilo, že mi odpadlo obloženie z radiacej čeluste, ako tu to vidíš. Všimni si aj, aká je tá čelusť akože obrúsená, už to železo, ja som si to totiž nevšimol hneď. Ale až možno po 2 dňoch, alebo takto proste, čo som jazdil. Vidíš aj ten bubon, že je obrúsený celý z toho a akože rihy tam boli riadne. A riadne drsné to bolo aj na dotyk. No a všimni si aj, ako je zodratý už ten bubon z toho remeňa. Proste sranda je akože ako iba proste gumený remeň, tak to zodere proste železo. Akože po rokoch. No ale našťastie bubon som mal doma druhý, tak som dal druhý. A neskôr mi znovu odpadlo takto obloženie. Ale všimol som si to skôr už, takže som to potom vymenil a bubon zostal takmer nepoškodený. No a nakoniec došla mi zásoba radiacich čelustí ťažkých, tak som dal ľahké spojky, ktoré strašne šmykali, takže tiež to nebola zrovna výhra. Každopádne objednal som nové radiace čelustie a ťažké a tie si ukážeme na ďalší týždeň. Máš sa na čo tešiť. No, takže moja údržba bude spočívať v tom, že tamto vyčistíš, olej vyleješ, dáš nový a vyčistí sa reťaz a premaže samozrejme. Chcem skontrolovať ešte spojku, jak je na tom, lebo však, jak si mohol povšimnúť, nejaké problémy s ňou už boli. Takže chcem všetko pokontrolovať. No a poďme sa vrhnúť na to. No, sme tu v spojke. Remeň vyzerá dobre. Má už mi príde, že nejaké akože známky opotrebenia, ale vyzerá dobre. Čo ma viacej desí je to, pretože to vyskakuje všetko, ale ešte to nevyskočilo úplne a už sme najazdili dosť. Takže si myslím, že to bude v pohode. Keď tam mi chýba obloženie?
Vyzerá to, že hej. Či to je také zodrané? Ježiš. Počkaj, idem to zhodiť. Kamo, dívaj. Toto z toho zostalo. Proste to sa rozlámalo všetko nejako. A toto mi zostalo z obloženia. Tak to má vyzerať, hej. Tuto mi ešte klínok vypadáva. Ja už nemám ďalšiu čelusť, myslím. Ja neviem, kamo. Ja fakt neviem. To je už druhá. Za... koľko? Možno 2 týždne jazdenia. Ani to nie. Akože času bolo viac, ale väčšinu času som nejazdil, no, ale tak... No jo, idem pohľadať. Tam v tej krabici. Zelenej. Ešte najhoršie, kamo, že ja som si to ani nevšimol, lebo ona stále radila pekne. Fakt, je akože bez chyby. Je to sú zodrané na madieru. Som však z tejto zelenej vyťahol. To sú z nej. Ale proste stále radila pekne, kamo. Aj minulé, keď mi upadlo úplne to obloženie, tak proste to som si aj nevšimol, kamo. Však ja som normálne jazdil, ona išla krásne, kamo. Radila aj všetko. Ja neviem. Tak mám tu tieto ľahké. To je asi všetko, čo mám momentálne. Takže mám tu však našať, že veľký, malý. Akože zložiť to viem aj s týmto. Ale ľahké čelustie ešte nemám. Tak uvidíme. No lebo hen tie veľké, tie sú zodrané úplne a s týmto teda neviem, či ešte čo si najazdím. Chápeš? Keď to aj nevidíš proste, no ide stále dobre, aj bez obloženia, len potom proste to rozoberieš a dívaš sa, že bubon vlastne už nemáš, no. Tento bol krásny, ako ešte v poriadku, ešte mu nič není našťastie. Ale je tu už čo si poznať. Tento vypadal jak nový, jak z výroby. Fakt, on bol strašne maličko jazdený ten bubon. No uvidíme. Skúsim tam dať asi tú ľahkú spojku teda. Lebo tak nemám inú možnosť. Nechcem ten bubon zrušiť ešte viac. Tak idem tam hodiť ľahkú spojku a uvidíme. Uvidíme na výlete. Filter je čistý. Tam sa schne. Pekne na slniečku. No jo, ľahké spojky máme osadené. Trvalo mi to teda o dosť viacej, než by som čakal. Ale to nevadí, máme ich tu osadené. Toto bude v podstate moja prvá skúsenosť s ľahkou spojkou. Doteraz som mal všade iba ťažkú a táto bola na tom unašači, neviem, či sa mi páči. Tuším, mám ešte druhý. Počkaj, divím sa, možno ešte tu mám jeden. Veľký tu mám. Veľký mám. Ale nemám malý. Skúsim vymeniť ten veľký aspoň a uvidíme. No, skúšal som ešte druhý, unášač ten veľký, bolo to stále také isté. Remeň je dobrý, furt je tvrdý, keď ho nasadzam. Takže všetko v poriadku, hej, však tuto naokolo je miesta dosť. Myslím, hej. Tu je miesta dosť. Takže všetko v poriadku. Kompresiu máme, ako vidíš. Ale rozmýšľam, že prečo sa to stalo, prečo to upadlo to obloženie z tých čelustí starých. Rozmýšľam, či to není kvôli teplu, lebo teraz fakt boli horúčaví a cítil som aj na tom motore, že sa mu toľko nechce. A tak rozmýšľam, či tam mám nahodiť ten kryt alebo nie. Fakt neviem. Lebo jak sa mi toto má stavať furt so spojkou, zase akože ono je rozdiel, čo sa mi stalo predtým, že mi to obloženie upadlo úplne. A je rozdiel, čo sa stalo teraz, že sa proste rozlamalo. Neviem. Asi ho tam dám naspäť. Možno dneska pôjdem cez nejaké polňačky, tak. Ignoruj, že zapáľovanie mám odkrytované. Ale ten kryt tam asi dám. Mne sa aj ľúbi aj všetko.
No jo, tak končili sme s tým. Ja som robil ešte mimo kameru, ale skončil som s tým, že olej mám naliatý. Ešte potrebujem premazať reťaz. Filter už mám umytý aj všetko. Už ho iba premaznem tým. A bude zase pojazdná po údržbe. No a akurát mňa už trošku tlačí čas, takže už nejdem kamerovať. Uvidíme sa na ceste. Tak jo, fušeri, sme na výlete. Som kde si za Konskou. Je tu pole a druhé pole. A tam nejaký kopec. Babe to ide krásne. Akurát som zistil, že ľahké čelustie radiace stoja na hovno. Takže musím si zohnať ťažké a nejaké dobré, lebo už ma nebaví riešiť každý týždeň, že mi upadne obloženie a zruší mi bubon. Takže to potrebujem vyriešiť. Každopádne dojsť som došiel. Do nádrže som radšej nekúkal, lebo nechcem byť zhrozený, koľko som spálil za tú cestu a či dojdem domov. Ale tak hádam, hej. Keď tak sa ešte zastavím na pumpe. A celkom pekná lavička. Akurát nemám vodu, no, smedný som. Tak jo, no ja neviem, čo k tomu dodať ešte. Proste ide pekne, spokojný som. Tak jo, fušeri. Vypadá to tak, že sa vidíme v ďalšom videu. Tak čau zatím.